Tak vás vítam. V tomto videu sa budeme venovať maturitnému zadaniu z matematiky z roku 2019. Konkrétne to bude úloha číslo 1. Ja ju prečítam. Daný je pravidelný 6-uholník ABCDEF. Bod A má súradnice 1, 3. Bod D má súradnice 4, 7. Vypočítajte súčet súradníc stredu jeho opísanej kružnice. To maturitné zadanie je formulované dosť tak polopate, by som povedal. Avšak ak chceš tieto zadanie riešiť veľmi rýchlo a efektívne, tak odporúčam veci si nakresliť. Hovorí sa tu o súradniciach, tak prvé, čo urob, je, že si načrtni súradnicovú sústavu. Ja budem načrtávať tiež rukou, pretože na maturite máš k dispozícii asi väčšinou len pero, možno ceruzku. Tak skúsime všetko riešiť len voľnou rukou a so súradnicami pracovať trochu nepresne. No, takže máme 6 uholník ABCDEF. Bod A má súradnice na x osi 1 a na y 3. Čiže Ačko bude 1 a na y 1, 2, 3. Tu je bod A. Bod D má súradnice 4, 7, čiže na x osi 4, 2, 3, 4 a na y 3, 4, 5, 6, 7. To je bod D. A ako isto vieš, keď si načrtneš pravidelný 6-uholník a poznačíš si naň vrcholy, budem kopírovať polohu toho, čo vidím v súradnicovej sústave. A, B, C, D, E, F. Tak vrcholy A a D ležia oproti sebe. Opísaná kružnica, o ktorej sa v zadaní hovorí, v podstate kopíruje všetky jeho vrcholy. A jej stred leží presne v strede medzi bodmi A a D. A teraz túto vlastnosť, že stred kružnice leží v strede úsečky AD, využijeme na to, aby sme odhalili súradnice a nakoniec aj ich súčet, ako sa hovorí v tomto zadaní. Takže ako vieme, bod A má x-ovú súradnicu 1, bod D má x-ovú súradnicu 4. Takže stred tejto úsečky, ktorá je určená bodmi A a D, bude zo základnej euklidovskej geometrie tiež ležať v strede medzi bodmi 1 a 4. A aká hodnota sa nachádza v strede medzi bodmi 1 a 4? No keď si sčítame, koľko tu je dielíkov, 4, medzi 4 a 1, tak zistíme, že sú tam 3 dieliky. Takže 4 minus 1 rovná sa 3. A presná polovica trojky je 3 polovice. Alebo inak povedané 1,5. Čiže keď hodnotu 1,5 teraz pripočítame k jednotke, to je x-ová súradnica bodu A, tak x-ová súradnica tohto bodu stredu úsečky bude 1 plus 1,5, 2,5. Čo y-ová súradnica? Y-ová súradnica Ačka je 3. 3.
A y-nová súradenica d-čka je 7. A znovu, využijeme euklidovskú geometriu a stred úsečky AD má y-novú súradnicu, ktorá je presne v strede medzi hodnotami 3 a 7. Tak si to poďme zistiť, koľko to je. 7 minus 3 rovná sa 4. Z toho presná polovica je stred. 4 deleno 2 je 2. A keď hodnotu 2 pripočítame k hodnote 3, tak stred medzi 3 a 7 má hodnotu 5. Inak povedané, stred úsečky AD, označme ho S, má súradnice 2,5 a 5. A otázka sa pýta, alebo maturitná otázka chce vedieť, súčet súradníc stredu jeho opísanej kružnice. Súčet súradníc nie je nič iné, ako že sčítame jeho súradnice. Čiže súčet súradníc bodu S je 2,5 plus 5 rovná sa 7,5. A to je výsledok, ktorý zadáš do maturitného testu.